Výnimočné zastúpenie v chemickom a potravinárskom priemysle má aj riadenie chemických reaktorov a teplovýmenných procesov. Poďme do laboratória, aby sme sa dozvedeli viac. Výmenníky tepla tvoria neoddeliteľnú súčasť modernej priemyselnej výroby. Výmenníky tepla sú súčasťou chemického, farmaceutického, potravinárskeho, petrochemického a mnohých ďalších odvetví priemyslu. Riadenie výmenníkov tepla je dôležité s ohľadom na udržateľnú priemyselnú výrobu. Riadeným systémom v tomto prípade je doskový výmenník tepla. Toto zariadenie má svoje vstupy, stupne voľnosti, ktorými môžeme ovplyvňovať jeho správanie. Na tento proces nám vplývajú aj vonkajšie vplyvy, poruchy a neurčitosti, ktoré je potrebné kompenzovať. Základným princípom automatizovaného riadenia je uzavretý regulačný obvod. Uzavretý regulačný obvod pozostáva z riadeného systému, regulátora, akčných členov a meracieho člena. V tomto prípade akčné členy predstavujú peristaltické zubové čerpadlá a merací člen je teplomer. Teplomer meria teplotu na výstupe ohrievaného prúdu. Cieľom riadenia v prípade riadenia výmenníka tepla je dosiahnuť požadovanú teplotu. Túto teplotu sa snažíme dosiahnuť čo najrýchlejšie a najpresnejšie. Naši študenti sa učia, ako správne opísať správanie sa tohto procesu pomocou matematických modelov. Zostroja si vlastné digitálne dvojča. K modelovaniu tohto zariadenia je možné pristupovať dvoma spôsobmi. Prvý je analytický, kedy odvodíme správanie sa tohto systému na základe materiálových a entalpických bilancí. A druhý spôsob, kedy využívame experimentálne namerané údaje. Teraz je úloha automatizéra navrhnúť riadenie tak, aby sa dosiahli požadované podmienky. Teda inými slovami, navrhnúť riadenie, ktoré určí, koľko napríklad horúcej kvapaliny musí prúdiť do výmenníka tepla, aby zohrialo studenú kvapalinu na požadovanú teplotu. Existuje veľa spôsobov riadenia teploty, od tých jednoduchých, ktoré by fungovali napríklad na princípe úplného vypínania alebo zapínania prívodu horúcej kvapaliny, až po také, ktoré sú dokonca optimálne a určia také množstvo horúcej kvapaliny, aby sa napríklad šetrilo spotrebou vody alebo energiou. Keďže takýchto zariadení sa v priemernej priemyselnej prevádzke vyskytujú desiatky až stovky, tieto zariadenia určujú celkovú energetickú efektivitu celej prevádzky. Ich správnym riadením teda dokážeme šetriť náklady, energiu a v konečnom dôsledku aj životné prostredie.